Oficiálne prevzatie zariadenia Úsmev na ulici Osikovej 26 na sídlisku Solinky mestom Žilina sa uskutočnilo v priestoroch zariadenia vo štvrtok 1. augusta za účasti predsedu Žilinského samosprávneho kraja Juraja Blanára, ktorý symbolicky odovzdal kľúče od zariadenia primátorovi mesta Žilina Igorovi Chomovi. Na základe vašich žiadostí vám v nasledujúcom príspevku prinášame bližšie informácie o tomto zariadení. Doterajší zriadovateľ Žilinský samosprávny kraj poskytne na prevádzku zariadenia dotáciu vo výške 190 103 eur, a to na obdobie od 1.8. do 31.12.2013. Na financovanie a pokrytie časti prevádzkových nákladov na rok 2014 bude mesto Žilina žiadať o finančný príspevok na financovanie sociálnej služby z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Je tu 41 izbových bytov, 8 dvojizbových, kde bývajú klienti po jednom, ale v niektorých dvojizbových bytoch bývajú dvaja, pokiaľ si to želali, a v jednoizbovom byte tiež nám bývajú dvaja, ale sú to ležiaci klienti. Ale ostatní bývajú tu aj manželia, a tí, ktorí si prajú, že chcú bývať spolu, tak tu bývajú, máme aj takých, ale väčšinou je to, že býva každý ten jeden senior sám. Úsmev, zariadenie pre seniorov a domov sociálnych služieb, sa stáva rozpočtovou organizáciou mesta Žilina s kapacitou 64 klientov, z čoho 22 klientov je v zariadení pre seniorov a 42 klientov v domove sociálnych služieb.